Toček. Mám čip. Som zaočkovaný, môžem ísť. Fakt? To je jednotka. Ukáž? Tlačí a tak zarať. Čo? No tlačí a zadu zarať. Podľa mňa to bude, to len podľa mňa keď vyťahneš, to nebudeš musieť ani rozoberať hriadelku. To by si nemuselo, ne? Ale ak tu máš poliť motor, tak... Nemám tam reťaz. Ja že ty tam nemáš reťaz, ale ty debil. Tak ale kto čaká, že ty ideš na preberanie a nemáš na motorke ani reťaz. Takže ahojte, vítajte pri ďalšom vlogu z Brezna. V tomto krásnom prostredí máme predposledný majstrák tejto sezóny Enduro Sprint a akurát máme asi pol 8 ráno. Ja si prechádzam test a je asi -1 stupeň, takže mám na sebe asi všetky vrstvy, čo som našiel v aute. A ukážem vám, ako to tu vyzerá. Je to fakt krásny areál, podľa mňa jeden z najkrajších na Slovensku, čo tu máme. A hneď oproti máme nízke Tatry, vychádza slnečko, už je tu námraza, takže má to atmosféru, ale radšej by som bol, keby bolo takých príjemných 20 stupňov, no nebudem vám klamať. Tell where my head was at when you found me. Me and you went to hell and back just to find peace. Man, I thought I had everything, I was lonely. Now you're my everything. Peťo Belko bol vždy známy tým, že z tohto areálu dokázal vyťažiť maximum a využil každý meter vždy. No a tento rok opäť neostal nič dlžný svojej povesti a vyzerá to veľmi pekne ako vždy. Ja som tu minulý rok nejazdil, keďže som bol zranený, ale bol som tu 23, tedy sa mi to tu veľmi ľúbilo, takže myslím, že aj tento rok to vyzerá zatiaľ veľmi dobre. Za nejakých 20 minút už štartujú prvý a pozrite sa, koľko je tu ešte námrazí. Neviem aj čo dnes som chcel ešte povedať, ale určite to bola No chodíš radšej. Tak čau. Ale počkaj, všetko, dík za kameru. Všetko ti funguje, však je aj požičaná za ozem, musím vrátiť. Takže prejdené to máme. Tu už máme aj Lubina, ktorý dorazil. A teraz idem dochystať ešte motorku, musím nahodiť reťaz. Takže nahodíme reťaz a pôjdem sa naraňakovať a potom pôjdem točiť pre Enduro Academyho. Takže vidíme sa. Škulka. Na rozdiel odo mňa, hej no. Someone to love, you were always on the run for the one.
Že točíš či fotíš? Prikyvuje, že hej, ale... Fotíš? Točím. Točíš? Tak keď nerozprávam, tak točím. Bože. Bože, no tak môžeš rozprávať, čo kdy. No, takže na dnes dojazdené. Nebolo to nič moc. Ideme na lávku. Ideme to umyť. Ideme zmyť špinu zo seba. A biedu. A hambu. Ale kamera nestíha normálne zamrznutá, vidím, že tak ako keď ja ráno stávam a kríže. Tebe nie je zima? Som počul, že si včera nosil lano so sebou na test. Áno. Je to pravda? Áno, je. Prečo? Pre istotu. Keby dačo. To normálne si zobral kapsičku No áno. a do nej si dal iba lano. Nie, ešte aj pár vecí som tam mal. Tak pre istotu lano som si zobral, tak aby keby sa dačo stane, aby ma mohol takto dotiahnuť napríklad. Tak... Tuto nám dnes už našťastie prepaskovali tadeto. Ale včera sme išli cez toto. Takže dneska máme už nedeľu. Včerajší deň nedopadol úplne podľa predstav. Niektoré testy neboli najhoršie, ale veľa som chyboval a jedna väčšia chyba ma stála asi 30 sekúnd, takže dosť som tam stratil, ale dneska to ideme naopak a všetko okrem motokrosu a v noci aj zapršalo, takže je to teraz trošku mokré a blatistejšie, takže uvidíme, aké to bude, som na to zvedavý. Nebudem vám hovoriť, kde som teraz bol, každému vám dopne, poviem vám iba toľko, že v DP nejde splachovať, takže za hodinku štartujeme, ja sa idem obliecť, nachystať a vidíme sa na štarte, držte dneska palce a hádam to bude lepšie ako včera, vidíme sa. Takže máme odjazdené na dnes a týmto sa s vami lúčim z Brezna. Pretek. Dneska to bolo lepšie, až na druhé kolo, kde som letel front flip, keďže som vyletel za horizont. A ak som vyskočil, tak tam bola vyťahnutá guma z traktoru v strede trate a rovno som tratil tú gumu a preletel som. Ahojte! Čaute! Takže to bude z tohto krásneho areálu v Brezne všetko. Veľmi pekný pretek, bolo tu všetko cez motocross, enduro, technické pasáže, rýchle úseky, extrém. A tak. Vidíme sa pri ďalšom vlogu. Talianska. Tak.